Tak títo traja fešáci už majú za sebou dnešnú robotu. Ako ste s nimi spokojné? No tak, dneska robili takú ľahšiu robotu, takže mali to také ľahučké, takže tam nemali čo ani pokaziť, ani čo zlepšiť nejako. Oni včera išli, hlavne Kaiserwalzer ešte včera takú lepšiu robotu a aj ten Primus, takže dneska išli také niečo ľahšie, takže už to bolo také relaxačné. Primus sa čaká Sand Ledger, tak ako vidíte jeho ambície v týchto dostihoch? Tak, ideme sa možno že zúčastniť, ale tak spravíme všetko preto, aby spravil čo najlepší výsledok. Ja mu aj tak troška verím, lebo koník je momentálne v pohode, aj potom dostihu, dobre papá, všetko, aj pracuje, celkom ma udivuje, že dobre strojil ten dostih, aj sa dobre chová, aj chce sa mu stále, takže dúfam, že spraví aj radosť nejak, pani majiteľke. Je to nikom slovenského chovu, takže mohlo by to byť aj slušné, no. On je potomkom Ryana, čo hovoríte vlastne na to. Zdedil niečo po ňom, alebo ani nie? No, pekný je. Ale asi mi sa zdá, alebo sa mi tak javia tie koníky potom Ryanovi, že oni sú tuším všetky také neskoré, takže musíme si ešte troška asi počkať na ne. Ale si myslím, že možno nebudú zlé úplne koníky, že oni sa trošku rozoberú. Čili Čoklík ešte drží druhé miesto pred Devi. Je on lakový, taký prchký koň. Ale si myslím, že tam bolo taký viacej okolností, že prečo to bolo zle spravené. No. Mm-hmm. Na druhý krát sme to už nenechali na náhodu, sme všetko spravili preto, aby bolo dobre. Aj ten dosih absolvoval dobre, si myslím. Zasa tam nebol úplne ideálny v tom, ten dosih, že išli dvaja, ten jeden tam klopitol, Rabbit, to on tam ostal sám. Mm-hmm. Prvý dosih z debutu ostal v dvojke na špici sám, tak sa tam vlnil, pridvihol sa. Necvaloval tak, ako si predstavujem, že tá akcia bola taká, ten cval bol taký rozhodený. No. Celkom dobre to zvládol, dobehol nakoniec tretí, že nevzdal sa, ale trošku tam brčkoval, tak to bolo také všelijaké. No, nebola som úplne s tým spokojná. Dúfam, že teraz už bude trošku lepšie, no. Že taký spokojnejší dostih bude bežať. To je špinavá Zoriana. Mhm. Až otrénované majú a dneska sme ich tak, že otrénovali a pustili sme ich do výbehu. Nech sa trošku dobre počasie, nech sa potešia. To je Nubia, princes. Táto prvá hnedka. Mhm. To je Petra Mužilu. Oni si ju aj doma dochovali. Rajenovka takisto. Celkom pekná kobylka, len ona má trošku problémy so žraním. Mhm. Strašne preberčivá, jak trošku sa na ňu pritlačí, už horšie papa. A toto je tá kobylka, čo pôjde Karpatskou? Toto je, tak ešte nevieme. Uh-huh. Silver Empress, tu sme dovezli z Francúzska, nemala papiere. Oni mi ich dali minulý, pred mesiacom som dostala tie papiere. Uh-huh. Takže... To je koho? To je pána Chablieva. A z akej rodiny, ako behala matka? Veľmi dobre behala mama. Mama je dvojnásobná listed víťazka, 6 víťazstiev má veľkých. Takže z dobrej rodiny. A otec je Silver Frost. Aj sa mi ukazovala veľmi rana, len čo keď nemohla skore behať. Sa mi zdá, že trošku je teraz taká trošku jak stabilizovaná, alebo taká bych povedala, že trošku v takom útlme miernom, ale dobrá, no, si myslím, že slušne zvláda práce, všetko, takže exteriérovo je taká pekná kobylka, má taký trošku možno žrebčí výraz, ale tá Zoriana takisto ešte, toto je Zoriana, táto druhá belka. Uh-huh. No je špinavá, samozrejme sa vygúlala. Utekala v senici však veľmi dobre. Aj sa javí dobre, ale si myslím, že neskorejšia ako tá Silver Empress. Uh-huh. Ale je korektná. My sme ju kúpili, bola 400 kilová. A keď sme ju začali chystať do senických dostihov, už tak poriadne, ona už mala 460 kilo, takže od tej dražby ona pribrala 60 kilo. Strašne rýchlo naberala, pracovala a naberala. A je rástla. Bola taká rozlámaná. Teraz už je všetko v poriadku, takže dúfam, že nespraví žiadnu ostudu a spraví majiteľom, družstevníkom radosť.